Ahojte, krásne dobré ráno vám prajem. Vítajte v novom vlogu. Dnes je nedeľa a ja som úplne zabudla nejak tento týždeň vlogovať. Akože niečo som točila, ale len tak kde tu, pomedzi týždeň, takže to vám dám určite v priebehu tohto vlogu, to uvidíte. Ale ináč som nemala príležitosť, bol to celkom taký dosť rozlietaný týždeň. Ale kde tu som vám, čo to natočila. Ale chcem sa vám tak pekne súvisle prihovoriť na úvod vlogu. Z tých vecí, čo sme tento týždeň postihali, boli sme konečne pozrieť kameň, ktorý by mal ísť teda na túto kuchynskú linku. Bolo to také, že iné veci boli prioritou doteraz, takže sme to ešte neriešili, ale konečne sme sa k tomu dostali a myslím, že sme vybrali dobre. No, takže neviem sa dočkať. Určite vám všetko ukážem, keď to bude hotové, keď to budú páni tuto inštalovať. Mali by to prísť v pondelok zamerať, takže už sa teším, že kuchyňa bude viac menej kompletná potom. Veci sa dejú, už sa to trošku tak viacej formuje, toto naše bývanie, z čoho sa nesmierne teším. To, že sa teším, furt hovorím. Ja sa furt teším asi. Ja som tento týždeň mala dosť veľa točení a fotení, tak si dneska veľmi užívam, že nemusím byť naličená. A teda dala som si len BB krém, aby som to mala trošku zjednotené, ale ináč nič. Ináč tento BB krém sa mi veľmi páči, má taký naturálny finish, je to ten Erborian, na ktorý som vám chcela natočiť celodennú recenziu, ale nejak som to nezmanéžovala, takže mám prvú polku dňa natočenú a musím niekedy dotočiť ešte druhú polku. Ale myslím, že tak pekne rozžiaruje, že tá pleť vyzerá tak zdravo. A je to korejská značka, je to na polku znova taká, že skincare, a má aj tie benefity teda toho bebečka. No neviem, páči sa mi to. Hlavne takto na taký obyčajný bežný deň, keď len chcem akože rýchlo to dať dokopy, tak sa mi tento BB krém veľmi páči. Už do strážci lesa! A není mi na hlavu, aha, pozri. Taký si veľký, počkaj. Zavolala som si môjho šarmantného manžela, pretože trošku trpím. Prišli mňamky od Mixitu veľkonočné a potrebujem tu ochutnávača. A to sú teda veci, ktoré ja veľmi rád ochutnám. On sa obetuje, Ja sa obetujem, to je veľmi dobré slovo. Toto je veľkonočný box, ktorý teraz ale nebudeme otvárať, pretože ho odkladám, keď pôjdeme na Veľkú noc k sestre, lebo je to toto pre každú návštevu, ktorú pôjdete na Veľkú noc pozrieť a budú tam deti. Tak takýto box vám odporúčam zobrať. Chcete zobrať. Aha, nálepky. Sú tu nálepky, halo. Nálepky, to Kto nemiluje nálepky? Ktoré dieťa, alebo tatko. Alebo tatko. A tu sú znova takéto nádherné boxíky s veľkonočnými motívmi, s ovocím mixitovým, veľkonočné vajíčka, kráslice. Aha, je to veľkonočne ladené. Toto sú tie vajíčka, ktoré sú pražené mandle v bielej čokoláde s liofilizovaným ovocím, kokosom v rôznych pomeroch. Takže všetko je to farbené s liofilizovaným ovocím, takže áno, je tam čokoláda, ale v rámci možností myslím, že pre starších taká lepšia voľba, čo sa zdravia týka. Áno, sú tu veci dobré pre 1, 2, 3, 4-ročné, 5-ročné deti a potom aj pre 10-ročné, pre dospelých, áno, so sladkým, s čokoládou. Áno. Treba si dať aj trošku čokolády do šťastného života. Jasne, treba ísť zdravo. Ja nepoznám človeka, ktorý viac miluje sladké ako môj manžel. No ešte tvoja sestra. A moja sestra. Krstná Zuzi a manžel Martin, keď sa stretnú, tak to sú takí kamoši v tomto. Áno. Kvetná nedeľa, modrý pondelok, žltý útorok, škaredá streda, zelený štvrtok, veľký piatok, biela sobota. Aha, takže to si môžeš z toho urobiť aj taký kalendár. Takže toto pre decka veľmi, veľmi odporúčame a keby ste náhodou nešli pozrieť rodiny s deťmi, ale skôr dospelých, tak toto je krásny veľkonočný set, ktorý sa hodí podľa mňa aj pre návštevy doniesť. Je tam granola a toto myslím, že budú kaše. Počkaj, pozrieme to. Znova sú tam aj tie mandle v čokoláde, tie vajíčka. A ja vám medzi tým ukážem, čo ja mám z tohto rád, čo tu je. A ja mám sladké praclíky. Toto si otváram. Ľudia, otvor jedno, ochutnaj, nech to vidia, ako to vyzerá vnútri. Dobre. Ja tu budem troška trpieť, lebo nejem sladké do Veľkej noci, takže ešte mesiac. A tieto praclíky nám strašne chutia karamelové, však? Karamelové sú tie dobré. Slaný karamel. Slaný karamel. Lebo to sú štandardné slané praclíky obalené. Už myslíš, čo?
Presne ako je to na tom obrázku. Sú tam aj červené. Sú tam aj 4 kyselé. Sú tam aj slaný karamel. Vypečené. To není, je tu aj granola, ale toto je veľkokonoční nadelení. Veľkokonočná nadielka. Lebo tam je aj nejaké koko. Je tam, áno, kokos je tam, sú tam tie vajíčka, tie vankušiky, ja aj milujem tieto vankušiky s mliekom, to ako dieťa som sa išla potrhať za tým. Ty si to tiež mal rád? Áno. Aj teraz by som si dal. Či vy ste také nemali ako deti? Mali. Mali? My sme mali toto, alebo také tie horšie značky. No to neviem. Druhý boxík, toto je kaša veľkonočná. To vám ukazujem ten set. Dobre, ja ukážem sladké veci. Ale my tu jeden cez druhého, lebo keď príde mixit, tak sme nepríčetní. Dáme to, zoberieme si to my a zjeme to s mojou sestrou. Z Harryho Pottera, fazulky každej chuti, každá tam bola nejaké iné chuti a nejaké iné farby. A tu je to podobné, je to nádherné. Wow! Trpím. Ale nie, to nemôžeš jesť. To je v detskom boxe. Toto, čo teraz Pavli vytiahla, to je crème boule. Vôbec neviem, ako sa to číta, ale je to akože, podľa mňa, to robili na ten podobnosť k názvu crème brûlée. Lebo toto je nie brûlée, ale toto je boule. Crème brûlée by sa to dalo povedať, nie? Ja to celý čas tak vnímam. Áno? Áno. Podľa mňa boule akože guličky. Áno, ale to práve urobili s týmto takú slovnú hračku a podobné. Ja, lebo je to vnútri ten krém, no a tie malinové, Ja si čo ešte dám. bolo, tie boli úžasné, tie som chodila ku káve vyjedať každý boží deň. A ešte mi strašne chutí toto. Toto je modré ako šmolka. Ja som to ináč vyťahol. Pamätáš sa, keď sme boli na zmrzlinu a na to si pýtal, že či majú šmolkovú a ten pán, keď mi chytí šmolka, tak ti z neho spravím zmrzlinu, ale zatiaľ som ho nechytil. Zrušil mu detské sny. No lebo on povedal, že on prírodné veci má. Áno, má len prírodné zmrzliny. Prírodné ingrediencie. A toto je na štýl Rafaela, ale je to ešte chutnejšie. A vieš, čo je super na mixite? Že tam nemáš také sprostosti, ako máš v tých takých komerčných sladkostiach. Vieš? Že tie ingrediencie sú, áno, stále sú to sladké mňamky, ale trošku lepšie. Takže čo je v granole? V granole máme medovú granolu z pece, ovsené vločky, ľanové semiačka, slnečnicové, sušené ďatle, med, prepustené maslo bezlaktózové, kukuričné lupienky, chrumky, bielej čokoláde so zeleným čajom. A tieto taštičky milujem hodiť do tašky a zobrať deťom na snackovanie. Kódik máme znova aktívny, máte aj zľavu. Stačí vložiť len Paula. Paula, myslíte na mňa, keď budete vychutnávať tieto dobrôdky? Áno, môžete to mať krásne v rodine rozdelené, ako to máme my, že všetky tieto sušené ovocia, to ide deťom, lebo to tátko až tak nemá rád. Tátko sa podujme na tie, to je život krásny, pretože oni mi to nezjedia. Ešte zatiaľ. Aj Pavli má častokrát rada iné veci ako ja. To je super, lebo mi to zostane, nikto mi to nezie. Na tej škále, že tu je liofilizované ovocie, tu sú tie najsladšie veci, tak ty si úplne hore, deti sú tu a ja som niekde v strede. Ja mám rada aj to liofilio ovocie. Ale najviac mi to chutí, keď to dáš do smoothies alebo tak. Ale také veci, čo rozprávaš, no. No, tak sme sa aj objali pri mixite. Romantika pri mixite. Čo máš dneska? Mixit vám v rodine romantiku zaručí. Maťko by mohol pracovať pre marketingovú agentúru tak v 80 90 rokoch. Také tie heslá, vieš? To ty by si bol na to úplne geniálny. Tragický marketing SRO. Čaute, čus, papa.
Ahojte, srdečne vás zdravím. My sme dnes sa zastavili hneď ako babina došla z vlaku, sme sa dali do auta a išli sme na kontrolu k pani doktorke, pretože mala prvé ošetrenie v decembri, druhé si mala v januári a teraz je koniec februára a teda už by sme mali vidieť finálny výsledok a veru, že vidíme, môžem vložiť babina? Môžeš práve. Fotky pred a po, ja som odpadla. A myslím, že aj všetci, ktorí ťa stretli, že... Áno. A povedz, čo počúvaš v okolí. Keď nemám ani, že make-up, že aký máš make-up, hovorím, ja nemám žiaden make-up, tak sa teším veľmi, že také pochvaly dostávam od vlastne, či sú to mladší alebo starší, ale tak to poteší veľmi. Aj sa tak popozerajú na teba, že Betty, ako si ty taká kočka, že čo so sebou robíš a že to človek ani nevie tak naprvé identifikovať, ale proste je to veľmi taká prirodzená zmena. Áno. Že no, ešte keď poviem, že koľko mám rokov, to 10 rokov kľudne môžeš dať dole, aj 15, hovorím, no ďakujem. A ja som to ani tak nevidela, ako teraz, keď sme fotili tie fotky, keď som mala tú vlastne fotku prvú z decembra, tak som si proste až vtedy mi to fakt došlo. Keď som ťa uvidela potom v objektíve, že to je riadna zmena. Ja potom ubrala ti fakt, že 7 až 10 rokov určite. No. Takže len odporúčam tieto ošetrenia. Derma Revolta palec hore. Áno. Teraz pokračujeme ďalej v našom dni. Ja idem babinu hodiť domov. Už ani neviem, čo ma čaká. Musím sa pozrieť do mobilu, aby som mala trochu prehľad. Dobre. Čaute. Ja ani neviem, ako sa tento deň šuchol, ale to je tak, keď príde babina, tak ja chcem proste všetko vyriešiť v jeden deň. Akurát teraz, ale už sa ten deň prehupuje do takej príjemnejšej časti, teda aj tá pracovná bola veľmi príjemná, ja si to užívam naplno, keď môžem mať takýto deň v meste a keď som proste zaneprázdnená, ale tak príjemne zaneprázdnená, veď tie, čo ste tu dlhšie, tak ma už poznáte, že ja som taký činorodý človek, mne to robí dobre raz za čas, nie stále. Teraz teda tá príjemnejšia časť, idem sa stretnúť s mojimi kamarátkami. Síce som nedávno bola na narodeninovom branči a to bola taká zmiešaná partia, ale povedala som si, že aj s babami, s kamoškami, so Sisova s Barčou, skalné vedia, ktoré sú to baby, že by sme sa mohli stretnúť aj my takto v našej trojke a trošku pokecať, lebo to je jedna vec, ktorá naozaj tak vnímam, že proste nedá sa ťahať za všetky konce rovnako a tie kamarátstva, ako mám malé deti, tak trošku zanedbávam, úprimne, keď mám povedať, ale proste keď sú deti malé, tak tá priorita je rodina. Ale dneska to chcem teda vynahradiť aj mojim kamoškám, pokecať, užiť si spolu nejaké príjemné posedeničko. Mali by sme sa stretnúť v Bistro Saint-Germain. To je nejak taký náš obľúbený podnik v poslednom čase s viacerými mojimi kamarátkami. Je to tam veľmi príjemné, je to také nekomerčné, neokúkané a majú tam výborné crêpes Suzette, také palacinky tenké s takou, myslím, že to je taká karamelová poleva. No neviem, či si ich dám, lebo teraz ešte stále veľmi to sladké nejem, takže dobre, tak som si odpovedala, že si ich teda nedám. Ale niečo iné, určite veľmi chutné tam nájdem. Možno tie fritky, také okrúhle zemiačiky. Celkom som hladná, ako vidíte. Takže presúvam sa, cestou ešte naberiem Barču a ideme do mesta, do Bistra. Ahojte. No, zelená. Počkajte. Tak dávam tomu druhú šancu. Práve som zaparkovala v Pradiarni, idem momentálne na mať francúzštinu z kaviarne, čo bude úplne nový zážitok. Ešte nikdy som ju v kaviarni nemala. Dúfam, že budem všetko dobre počuť cez ten mikrofón. Ináč celkom sa mi páči aj môj dnešný outfit, potom vám ho môžem ukázať. Síce je to všetko v takých čierno-bežových farbách, ale je to fajn, cítim sa v tom dobre. Nie je tu zrkadlo výťahové? Nie je, bohužiaľ. No, tuto zelený lístoček a potom, keď mi skončí francúzština, toto svetlo je strašné. Tak sa máme stretnúť s Dankou
Dana Havana, momentálne Dana in Dubai, moja veľmi dobrá kamarátka, ktorá sa presťahovala do Dubaja. Teraz je na Slovensku, takže dneska si máme dať malé stretnutie. Ináč milujem túto budovu. Mint, neviem, či je úplne moja najobľúbenejšia kaviareň, ale je to tu nádherné. Pozrite sa na túto budovu, táto je prekrásna, čerstvo, zrekonštruovaná, nejak rok, 2 dozadu. Takže toto je taký náš meeting point, tu sa vždycky stretávame s Dankou. Takže français a potom máme stredko s Danou. Ideme na to. Mám tenisky, tie slonovínové džínsy, Dior opasok, toto tričko je Lily Silk, to je taký krátky roláčik s krátkym rukavom, ale toto sako, to vám ukážem ešte zbližšia, pretože mám už také nejaké jarné novinky do šatníka, takže čoskoro vám to ukážem. A asi v ďalšom videu. A toto je moja stará furla, ktorá je veľmi praktická. Mám v nej notebook, foťák, kameru, materiály a úplne v pohode sa to tam zmestí. Dobre, idem francúzštinovať. Tu je, pri mne. Už plánujeme Dubaj. Tak ja potrebujem ísť za tebou. Už ťa očakávam. Za slnkom. Tak prídi, spraví nám program. Veľmi rada. Poukazujem ti to tam. Strašne rada som ťa videla. A ja teba, no ako mi chýbaš. My sme zlaté. No, môj deň. Vidíte ma za ten tieň? Vidíte, hadam. Môj deň už neskončí a za chvíľočku idem domov. Ale tak som sa cestou zamýšľala, lebo som dostala pokutku za parkovanie. A tak celou cestou teraz ako som sadla do auta, tak sa nad tým tak zamýšľam, že kedysi by ma to oveľa viacej nahnevalo vnútorne a dalo taký nepokoj do srdca. Stále ma to štve, že proste platím pokutu, niečo, čo nemuselo byť, ale z toho aspektu toho, že mi to pokazí deň, to teraz tak neprežívam. A hovorím to v nadväznosti na to, lebo minule som počúvala jeden úžasný podcast a nikdy sa mi nestalo, že by som si jeden podcast vypočula 2-krát. 1,5 hodiny dlhý podcast. Úžasný, múdry človek, Mo Gaudat, a vypočula som si s ním podcast, počkajte, ja vám to nájdem aj ukážem, aj prelinkujem, lebo podľa mňa si to všetci potrebujú vypočuť. Dokonca ten podcast má skoro 2 hodiny. A ja si plánujem od neho kúpiť aj knihy, pretože strašne ma očaril tým, ako rozmýšľa o šťastí. Celé to vlastne bolo o tom, že náš mozog je prednastaviteľný na to, akým spôsobom myslíme. Takže ak chceme byť vnútorne šťastnejší a spokojnejší, máme to vo svojich rukách častokrát. Ja si to uvedomujem, že to je vec, na ktorej už pracujem nejaký ten rok, 2 v mojom mentálnom nastavení a v mojom pozeraní na veci a na svet, ale toto bola ako keby taká skratka, tak veľmi jasne a prakticky povedané, čo treba robiť, aby ste boli šťastnejší človek. Fakt si to vypočujte. Odporúčam vám to, keď budete mať čas, alebo pri nejakej kočíkovačke maminy, alebo pri dlhej ceste autom, naozaj neoľutujete. A ja pri tom podcaste sa mi striedali nálady šťastia, dojatia, no naozaj je tam čo počúvať. Niektoré podcasty sú také, že len pretáčam, ale tento som si fakt vypočula 2-krát, ako som už spomenula. No a v nadväznosti na tú pokutu, taký jeden tip, ktorý som si od neho zobrala, netrápiť sa nad vecami, ktoré nemôžeme zmeniť, a tak ako keby racionálne debatovať so svojím mozgom, lebo on tam aj vysvetľoval, že náš mozog my častokrát vnímame ako našu súčasť, ako naše ja, ale náš mozog je tiež náš orgán a my ho vieme ako keby nastaviť, vieme s ním debatovať, vieme ho prenastaviť jemne a časom aj dosť výrazne ho prenastaviť, tak či už do dobrej alebo do zlej strany. Takže aj toto, akože dostala som tú pokutu, nahnevalo ma to, ale momentálne s tým už nič viac neviem spraviť a idem ďalej. Nenechám tento kúsok papiera, aby mi pokazil zvyšok celého dňa.
Ďakujem vám veľmi pekne, že ste pozerali toto ďalšie moje video. Veľmi si cením, že ste sa rozhodli stráviť svoj čas so mnou. Prajem vám všetko dobré. Nezabudnite kliknúť na odber. Dajte palček hore na video, ak sa vám páčilo. Majte sa. Pa, pa.